Čaute, čaute, dlho sme nerobili žiadny receptík. Dneska urobíme také lahúčky na to, že bude 33-34 stupňov. Takže tak urobíme si niečo z kuracích prs, ľahké, rýchle a zdravé. No zdravé, nebude to také ťažké. Takže tak. Tu budeme mať okolo kilo prs, potom šunku, údený sír na plátky, oregano, bazálka a cesnak. Pretlačíme si pekne cesnačík. Ja neviem, okolo 7 až 10 strúčikov. My to máme dobre cesnakové. Teraz do toho cesnáčiku si pridáme kečup. Samozrejme môžete aj paradajkový pretlak. Teraz pridáme bazálky. Bazálku pridanú. Pridáme trošku oregana. Ešte tam pridáme mletú rastcu. To vymiešame. Ešte tam patrí, kto má rád pikantné, si môže pridať. Žena nemá rada, takže nepridávam. Nič, teraz si prichystáme mäsko. Dáme si to na také plátky. Pekne nasolíme z oboch strán. Ako si urestujeme z oboch strán. Keď to pekne máme urobené, orestované, tak si zalejeme to mäsko tým výpekom. Keď to máme, tak si to potrieme tým, čo sme si urobili. No a teraz si to pekne takto obložíme šunkou, keď to máme potreté. A sírom. Údený sír je na tom najlepší podľa mňa. Dáme to pekne zapiecť. To nám to fajno vyzerá po upečení 20 minút v trúbe na nejakých 180-190 stupňov ventilátor. Nevyzerá to parádne? Ja toto milujem. Teraz to teda naloží na tanier. Mám dobrú chuť a určite vám to bude chutiť.